Poltuce koní máme teda na mieste štartu a cena Národný žrebčín Topolčianky, štátny podnik, je pripravená na odštartovanie. Postevá komisia dala medzičasom pokyn rozhodcovi pri štarte. Vidíte červená zastávka nad hlavou Pavla Gašpara. A bolo odštartované. Steeplechase, cena Národný žrebčín Topolčianky, štátny podnik, odštartovaná so 6 koňmi a hneď po štarte sa nám pole roztiahlo do dobrých 15 dĺžok. Ladin s Lukášom Matuským ako prvý skáče prvú prekážku kurzu a je to Bullfinch na diagonále. Ladin, veľmi spolahlivý veterán, už 12-ročný kôň, ktorý sa veľmi často umiestňuje, málo kedy príde do cieľa bez peňazí. Je na prvom mieste pod rukami dvojnásobné víťaz Veľkej Pardubickej Lukáša Matuského, na druhom mieste je slušovický víťaz Cenný Monarcho. Tretie Mobilization, obhajca prvenstva, 8-9-ročný Ryšiak. Štvrtý je priebežne Regal Breeze, 5. Vaxarton a 6. Blackberry, jediná kobylka. Kone medzičasom prekonali živý plot pri Šampionárni a pôjdu na 2 živé ploty na diagonále. Vedie Ladin, za ním Cenný Monarcho. Tretí je obhajca prvenstva Ryšiak Mobilization, v ktorého sedle je Jan Mach. Štvrtý je priebežne Regal Breeze s Martinom Cagáňom v červeno-bielej kombinácii šurianskej telovýchovnej jednoty. Predposledná je Blackberry v zeleno-bielom pod Petrom Túmom a posledný je Vaxarton, v ktorého sedle je Marcel Novák mladší. Vedie stále Lukášom Matuským navigovaný Ladin, niekoľkonásobný účastník a takisto umiestnený v najväčších šprinterských dostihoch na závodisku v Pardubiciach. Ladin na druhom mieste je priebežne Regal Breeze, ten sa navigovaný Martinom Cagáňom už posunul na druhé miesto. Takisto veterán, už 11-ročný koník. Tretí je Cenný Monarcho, najmladší člen zostavy, len 6-ročný, ktorý rok laboroval a teraz sa vracia do obehu. V jeho sedle je žokej Pavel Složil mladší. Veľká vodná priekopa, úspešne za všetkými 6 koňmi. Ako nesmerujú opäť dnes druhýkrát na Bullfinch na diagonále. Vedie stále Ladin a Regal Breeze. Som presvedčený, že najmä staršie kone ocenia dráhu takú, aká je. Jej hodnota 4,5 na jej vnútornom, respektíve Steeplechase ovále. Tretíkrát v kurze živý plot pri Šampionárni, stále zavedenia Ladina. Na druhom mieste je Regal Breeze. No a kone idú na prekážku číslo 1, tribúnny skok a to je príležitosť pre zaplnené topolčianske tribúny, aby povzbudili steeplerov a ich jazdcov. Vedie Ladin, Regal Breeze a Cenný Monarcho pracujú na druhom a treťom mieste. Blízko je Mobilization, predposledná Regal Breeze a posledný Vaxarton. Pred nami anglický skok, náročná prekážka, ale zatiaľ sme kompletní, všetkých 6 koní pokračuje ďalej. My sa blížime do finálnej fáze dostihov a koni majú pred sebou posledné 3 Steeplechase skoky. Cenný Monarcho teraz prechádza do vedenia. Cenný Monarcho pod rukami Pavla Složila mladšieho pred Ladinom. Mobilization takisto už mobilizovaný a posúva sa dopredu, teraz tam na skoku urobila chybu Blackberry, ale napriek tomu takisto ju tlačí dopredu Petr Túma, tretia Regal Breeze. No a stále priebežne posledný Vaxarton, ale všetko sa to deje zhruba v 6-7 dĺžkach. Všetky kone majú ešte šancu na víťazstvo. Pred nami je Bullfinch, živý plot pri Šampionárni a výbehová prútená prekážka. Mierne teraz stratila Blackberry, ale petica koní zavedenia Ladina je v čele. Ladin, Regal Breeze. Tak Cenný Monarcho je na druhom mieste. Mobilization tretí, Regal Breeze štvrtý. A Vaxarton sa takisto pridal do boja o víťazstvo. Ladin teraz získava náskok. Lukáš Matuský ho vovedie ako prvého do cieľovej rovinky aj po absolvovaní posledného Steeplechase skoku. Pred koňmi už len posledná výbehová prútená prekážka. Zverec Hany Kabelkovej. Ladin ju bude skákať ako prvý pod Lukášom Matuským. Na druhom mieste Regal Breeze. Cenný Monarcho je tretí na bariére. Útočí tam aj Mobilization a Vaxarton, ale Ladin si príde pri pohodlne víťazstvo. Ladin, zverenec Hany Kabelkovej pod Lukášom Matuským, víťazí druhýkrát vo svojej kariére, a to veľmi suverene. Druhý je Vaxarton, tretí Regal Breeze, štvrtý Mobilization, piaty Cenný Monarcho a šiesta Blackberry.
Čestné ceny do týchto dostihov odovzdá pán inžinier Michal Horný, doktor vied, riaditeľ Národného žrebčína Topolčianky, štátny podnik. A odovzdáva ich realizačnému tímu stane Rovina Hulín v zastúpení pána Gučíka. Víťazný jazdec žokej Lukáš Matuský. Zvíťazil teda 12-ročný Nedák Valách Ladin. A bolo to jeho druhé víťazstvo v kariére. Samozrejme prvé tu v Pardubiciach, kde štartoval prvýkrát v kariére.